Na svetelných križovatkách postupne zmenia priechody pre chodcov. Klasické zebry nahradia pásy z prerušovaných čiar. Na rozdiel od priechodov, na ktoré sme zvyknutí, na nich nebudú mať chodci automaticky prednosť. Nevidiacim táto novinka prináša problémy. To vyzerá miesto na prechádzanie. Nahradilo známy priechod pre chodcov. Na priechodoch, ktorý je označený zebrou, má prednosť chodec, ak už vstúpil na takýto priechod. V prípade miesta na prechádzanie prednosť chodec nemá. Dochádza k zmene tam, kde sú priechody riadené. Vychádza to z nových podmienok Ministerstva dopravy. Má motivovať chodcov, aby ich tá klasická zebra cez priechod nemotivovala automaticky vstúpiť na vozovku. Mesta, kde je menej takýchto klasických zebier, tak motivujú vodičov byť obozretnejší. Je to hlúposť. Ľudia tu jazdia jak blázni, čiže také značenie, alebo iným spôsobom, keď vieme, že to znamená prechod prechodcov, tak prejdem, ale samozrejme treba dávať pozor. Riešenie pre problém, ktorý neexistoval. Ja som za toto aj celkom rada, lebo zebra býva v daždi a v snehu šmykľavá. Spôsoby použitia dopravného značenia upravuje technický predpis 117 spoločné zásady používania dopravných značiek a dopravných zariadení. Takéto miesta na prechádzanie postupne v Bratislave pribudnú na viacerých svetelných križovatkách. Problém v tom vidia cvičitelia vodiacich psov. Tie totiž poznajú iba klasické zebry. Nie je schopný tým pádom kolmo prechádzať vlastne na tú druhú stranu, pretože nemá tú líniu, ktorá mu to označuje, pôjde veľmi šikmo alebo proste niečo takéto. Vodiaci pes je naučený rozoznávať pásy, ktoré sú nakreslené na ceste. Ak tam tie pásy nie sú a človek mu dá povel zebra, tak on ostane zmetený, že čo má vlastne vyhľadávať. Nie je schopný očami zaregistrovať tie kocky, ktoré sú za sebou, bude teda hľadať tie stĺpy, ale je to naozaj absolútne, že maximálne sťaženie práce tomu psovi. Každá zmena potrebuje čas, aby si na ňu ľudia zvykli. Tvrdí to hovorca magistrátu hlavného mesta Bratislavy Natália Dvoranová, Slovenská televízia.